MIF TV. Televízia, ktorá je k vám najbližšie. Ja musím povedať, že úplne od rána máme samé pozitívne správy v podstate z celého Slovenska, kde sa testuje, dokonca aj z tých miest, ktoré sú dobrovoľníckymi miestami. Vo viacerých okresoch kontrolujeme to priamo na mieste, dokonca sme nasadili aj vrtuľníky, ktoré sledujú aj z hora, aby sa netvoria nikde nejaké rady, aby sme vedeli veľmi promptne reagovať a zatiaľ sa to nedeje, takže je to skvelé. Aj tu v Topolčanoch počúvam aj od vojakov samé slova chvály na pani primátorku a na samosprávu a tým spôsobom to bolo zabezpečené, aká je tá spolupráca priamo na konkrétnych odberných miestach a ja som šťastný, aj keď sa rozprávam s ľuďmi aj v tých odberných tímoch, tak sú úplne skvelí a veľmi som im vďačný za to nasadenie, aj ten prístup, aj takúto ľudskosť a zároveň aj tým ľuďom, že prišli opäť sa dať otestovať, aj keď už tu je to druhýkrát po sebe, na Orave už tretíkrát po sebe, ale ide nám všetkým o jednu vec, ide nám o to, aby sme boli zdravší, aby sme mali menej problémov v nemocniciach za niekoľko týždňov a verím, že sa to podarí. A čo sa týka účasti, tie odhady, či sa teda potvrdili? Tá účasť vyzerá veľmi dobre. Veľmi fajn je to, že sa ukazuje, že až tak veľa ľudí neprišlo ešte pred otvorením odberných miest, aj keď sme mali pár prípadov aj takých, ale väčšinou ľudia chodia veľmi priebežne. Očakávame, že to tak bude v podstate celý deň a veríme tomu, že tá účasť bude dobrá. A aj počasie tomu nasvedčuje, že by ľudia mohli prísť, tak verím, že to tak bude. Sú také tie menšie obce, ktoré sú na hranici kraja, možno s Nitrianským okresom, s Hlohoveckým, kde nie sú žiadne odberné miesta. Napríklad v Koniarovciach 160 ľudí za hodinu a pol otestovali, 120 bolo cez voľných. Nebolo to možno trochu podcenené, že ozaj sa v tých zelených okresoch nevytvorilo úplne všade? No my sme ponúkli v zelených okresoch samosprávam bez problémov, aby si mohli dobrovoľne tie miesta otvoriť. S tým, že sme každému dali testy, certifikáty, potrebnú dokumentáciu vojakov a policajtov. A oni mali teda na starosti zabezpečiť zdravotný personál, administratívny a to odberné miesto ako také. A mnoho samospráv tak reagovalo, aj miestnej štátnej správy máme otvorené, myslím, 21 takýchto miest po okresoch, ale niektoré miesta tak nereagovali, čo pre mňa je škoda, lebo ja si myslím, že každý starosta alebo primátor by mal mať záujem, aby jeho ľudia boli priebežne testovaní. Zároveň my sme ale počítali s tým, že môžu z iných okresov zo zelených do červených chodiť ľudia, takže sme výrazným spôsobom navýšili materiálne vybavenie aj personálne. Máme urobené aj také zálohy, keď budeme vidieť, že sa niekde tvoria rady, lebo tam prichádzajú cezpoľní, tak budeme vyslovene posilňovať personálne aj materiálne tie konkrétne miesta. Verím tomu, že to zvládneme, zatiaľ sa to javí byť celkom fajn. Možno kolegyňa z Prievidze má tam také podnety, že ľudia majú obavy, že tí, čo testujú, myslím, že priamo to už padlo do toho mesa, nie sú úplne že odborníci, že sú tam nejaké kozmetičky a tak podobne. Len také uistenie, že teda ozaj sú to odborníci, zdravotníci, všetko. Všetko sú do posledného jedného človeka zdravotníci, ktorí sú tzv. Ačkoví zdravotníci, to znamená, že majú vyslovene oprávnenie, aby robili takéto stery. My by sme si v živote nedovolili tam dať ľudí, ktorí na to nemajú oprávnenie. Stalo sa nám aj dnes ráno, že niektorý zdravotník neprišiel, niektorý neprešiel testovaním ráno na COVID, jednoducho tých sme museli stiahnuť a nahradiť veľmi promptne. Mali sme dokonca jeden prípad alkoholu u zdravotníka, ktorého sme museli nahradiť, ale to sú také veci, ktoré sa bežne dejú, ale nemusia sa ľudia naozaj obávať aj z hľadiska ochranných pomôcok, z hľadiska dezinfekcie a aj z hľadiska kvality personálu a odbornosti personálu je to zabezpečené absolútne na 100%. Nech sa páči, samozrejme. Teda tu sa aj komunikovalo, vy ste okresné mesto aj s tými menšími obcami, možno, ktoré sú na hranici. Určite sa to zabezpečovala naozaj rovna Slovenskej republiky. Každý týždeň sme zasadali krízovom štábe, kde som ja bola len prizvaná, pretože nie som členkou krízového štábu okresu, ale boli tam prizývané aj väčšie obce. Okres komunikoval s týmito obcami, čiže všetko bolo zabezpečené, mali zabezpečené informácie a takisto aj materiál, tak ako to robil pán minister. My sme mali trošku obavy z toho, že nám sem prídu ľudia z mimo, ale aj to nás zabezpečené, že aj toto bude materiálne zabezpečené a nebude problém. Ani zatiaľ teda nebude? Myslím si, že ani nie. Dnes sú tie odberné miesta v podstate voľné, nie sú tam také rady, ako to bolo v minulom týždni, tak ja verím tomu, že to zvládneme v pohode. Dobre, ďakujem. MIF TV. Televízia, ktorá je k vám najbližšie.